Pekný deň prajem všetkým. Tak, poďme sa porozprávať o tom, čo je to vlastne Glitchword, prečo som vytvoril túto aplikáciu, ako vám to môže pomôcť a pre koho je určená. Prejdeme si zo pár slajdov, v ktorých vám popíšem základnú funkcionalitu, to ako to celé funguje, čo je vlastne za tým, čo je na pozadí, ako to môžete implementovať do vašej firmy, popíšem, či sa vám to hodí a podobne. A potom si to vlastne celé oddemujeme. Takže pre koho? Je to veľmi jednoduché. V princípe, ak máte nejaké servere, ktoré spravujete, máte ich niekoľko na rôznych platformách, povedzme, jeden máte v Azure, jeden máte v Google Cloude, jeden máte v DigitalOcean, jeden máte niekde self-hosted a podobne. A potrebujete mať visibility nad týmito serverami, tak Glitchword je práve pre vás. Principiálne nejde o to zbierať z nich logy, alebo nie je o žiadnu SEM platformu. Skôr ide o platformu, ktorá vám ukazuje visibilitu bezpečnosti a to, ako vaša aplikácia, respektíve ako sú na tom vaše servere na jednom mieste. Čo si dnes povieme? Čo je to ten Glitchword a aký problém to rieši? Ako to funguje na pozadí? Aké to má hlavné výhody? Ukážeme si demo a prejdeme si aj nejaký basic pricing. Tak, čo je najväčší nepriateľ infraštruktúry? Máte niekoľko problémov. Prvý je vizibilita. Nemáte v podstate žiadnu centralizovaný dashboard, kde vidíte všetko o vašich serveroch. Jednoducho chodíte, SSH-kujete sa na servere, keď nezabudnete, alebo ak na to máte dedikovaných ľudí, tak tí to robia za vás. Prípadne máte nejakú vlastnú observability platformu, nejakú self-made alebo niečo podobné, self-hosted, alebo používate nejaký Datadog, Splunk alebo niečo podobné. Následne ja potom vysvetlím, že prečo je Glitchword iný a prečo je to možno lepšie riešenie pre vás, respektíve možno jediné viable riešenie pre vás. Druhý taký problém je vulnerability management. Po posledných mesiacoch sme videli niekoľko veľmi nepríjemných útokov, supply chain útokov na NPM package a podobne. Toto vám Glitchword v podstate vyrieši. Druhý alebo tretí pain point je nejaký compliance burden. V prípade, že by ste potrebovali byť nejakým spôsobom compliant, možno budete vyžadovať CIS benchmark. Toto už nemusíte robiť v Google Sheetoch, ale automatizovane to spraví Glitchword. Potom štvrtý, security eventy. Toto je vec, ktorú veľa ľudí nerieši. Riešiť by ju malo. V podstate ide o to, že Glitchword vám poskytuje real-time detekciu najnovších CVEs v porovnaní s tým, čo máte na serveroch. A posledný, piatý, a tu je v podstate moment, kde vstupuje AI. V podstate tie alerty a všetko sú vyhodnocované na pozadí, či vôbec dáva zmysel vám ich posielať, alebo nie. Čo je hlavná hodnota nášho produktu? Tak mám tam 5 bodov. Real-time visibility, tak ako som povedal, compliance, automation, toto sa bude rozrastať. Vulnerability scanning, opäť sa bude rozrastať. Smart alerting a lightweight agent. Prečo nie alternatívy? Alebo prečo by možno neboli úplne ideálne pre vás? Môžeme si pozrieť o najväčších gigantoch, ako je napríklad Splunk, Datadog, CrowdStrike a SentinelOne. Splunk je obrovská platforma, ktorá je industry štandard momentálne. Principiálne na ňu potrebujete mať dedikovaný tím. Nie, v podstate ideálne celý SOC department, ak je to možné. Na správu toho toolu potrebujete SOC manažera, na nastavovanie SOC analytikov a podobne. Licencovanie je extrémne drahé, 2 až 5 tisíc eur za giga za deň, čo je šialené. A nastavenie setup je extrémne dlhý. Trvá to veľmi dlho, kým sa to nastaví poriadne. Datadog je v principiálne len log agregátor. Security je tam add-on. Nepridáva to tú hodnotu, ktorú by ste od toho čakali. Naviac Ingress sa
tým, že tam podstate viac a viac dát, tak sa nám to postupne bude dosť predražovať. CrowdStrike a SentinelOne, tieto sú Enterprise, EDR-ka a majú veľký pricing, ale opäť sú dizajnované pre väčšie security týmy, kde máte vlastne SOC department. Väčšinou je to overkill pre väčšinu biznisov. A nehovoriac o tom, že agent je dosť náročný na výkon. Potom máme možnosť DIY. Ja som dlhodobo žil v podstate DIY riešení. Problém týchto DIY riešení je, že nie len, že musíte riešiť bezpečnosť toho DIY riešenia, ale stojí vás to hodiny, mesiace času to správne naintegrovať, sledovať, monitorovať, patchovať, updateovať a podobne a podobne. Je to príliš komplikované na konci dňa a keď si zrátate cenu za ten čas, ktorý s tým strávite a versus cena, za ktorú si zaplatíte nejakú platformu, tak je to väčšinou ďaleko drahšie. Tu je krátke porovnanie Glitchwardu versus ostatných riešení. Áno, Glitchward je najlacnejší na svete, ale momentálne je zadarmo, takže prečo to nevyskúšať. Dobre. Enterprise riešenia, toto môžeme asi preskočiť, ja som principiálne zhrnul všetko, čo som chcel. Poďme na to, že ako to funguje. Glitchward má servere v Google Cloude v zabezpečenej sieti, ktorá je compliant so všetkými svetovými reguláciami, sú si tu všetky ISO a podobné štandardy. Principiálne backend, ten dashboard beží na Laravelli na verzii 12 a PHP 8.5. On obsahuje alert procesor, security rules engine, API endpointy pre beacon a podobne. Ako databáza slúži PostgreSQL, momentálne tam je pridaný aj ClickHouse kvôli logom, ale tie ešte nie sú živé. To je ešte na dlhšiu cestu. Sme v štádii Early Alpha a Vue.js s insertiou na frontende. Beacon je rastový agent, rastová binárka, ktorá je kompilovaná len pre Linux. Momentálne celý Glitchward funguje len na Linux a funguje na Debiane, Ubuntu, CentOS, Alma Linux a teda. Principiálne RHEL, všetky RHEL, Red Hat Enterprise Linux a podobne. Nefunguje na Windowsoch a iných operačných systémoch. Tak, ako to celé funguje? Inštalácia je v podstate jednokrokový proces. Spustíte jeden command a agent je nainštalovaný. Následne sa spustí niekoľko loopov, ktoré chodia. Je tam 60-sekundový loop na heartbeat, ten hovorí o tom, že či server stále žije, alebo teda či agent stále žije. Následne je 5-minútový systémový scan a potom máme 60-minútové okná, kde bežia rôzne iné skeny. Toto sa do budúcna bude dať konfigurovať. Momentálne je to hardkodnuté. Čo to všetko zbiera? Pozerá sa to na... Teraz momentálne v deme je tam 11 alebo 12 eventov, ktoré to sleduje pravidelne, sú to tie najdôležitejšie. V pipeline je 450, ktoré to dokáže sledovať, len ten beacon ešte treba zoptimalizovať, takže momentálne v rámci tejto pilotnej alfa prevádzky je dostupných 12 eventov. Robí to, komunikácia je kompletne zabezpečená, využíva sa Bearer token na autentifikáciu, všetko je podpísané cez EMAC SH256, je tam timestamp validácia a všetko je posielané cez TLS 1.3 encryption. Hlavné featurey. Real-time server monitoring v podstate close to real-time, je to každých 5 minút, takže vieme pozerať procesy, user accounty, network interfaces, usage, memory usage, CPU a podobne. Vulnerability management, toto je dôležitá vec, ktorá v podstate odlišuje túto platformu od iných. Neskenuje to len systémové balíčky, ale skenuje to aj aplikácie na serveri. To znamená, že ak tam máte NPM aplikáciu, respektíve Node.js aplikáciu alebo ako inú JavaScriptovú aplikáciu, ak tam máte Composer aplikáciu, ak to nájde Composer a máte tam nejakú PHP aplikáciu, alebo tam máte nejaké systémové outdated package, všetko toto to reportuje a vy to vidíte v podstate priamo na dashboarde. Je tam built-in sys benchmark, momentálne funguje level 1. Ak by sme do budúcna plánujeme pridať aj všetky ďalšie levely, momentálne je to fajn ako to je. No, piatá feature AI Powered Recommendations,
Tie prichádzajú až Q1 2026. Nie je to z dôvodu, že by som to tam nechcel mať. Je to z dôvodu toho, že keď už to bude releasenuté, chcem, aby to bol top tier a aby to dávalo čo najväčší zmysel, aby tam neboli žiadne bugy a podobne. Centralizované logy, to je to, čo som spomínal. Ide principiálne len o to, že budeme vedieť kolektovať všetky logy a zobrazovať ich, ak by zákazník chcel a bolo mu to k niečomu. Výhodou Glitchwordu je, že tie logy nie je treba, lebo ten beacon sám o sebe dokáže rozoznať pokus o útok, dokáže rozoznať, či na serveri nebezí reverse shell, dokáže rozoznať, keď je pridaný administrátor a podobne. Toto je čisto feature, ktorú by sme chceli pridať z dôvodu, aby sme vedeli sledovať útoky zvonka. To znamená napríklad na webovú aplikáciu cez access logy, aby sme vedeli získať, že či to celé dáva alebo nedáva zmysel. Feature 8, multi-project a team support. Toto je asi základ. Aplikácia funguje na projektoch, to znamená v rámci nejakého projektu môžete mať nejaké datacentrum alebo čokoľvek. A v rámci toho projektu sú potom servere. Role fungujú tak, že máme hlavnú rolu, systémovú alebo company rolu, company wide, môže byť admin alebo member a potom pre každý server sa dá inheritnúť, respektíve pre každý projekt. Tak ako som hovoril, funguje to na Vue.js 3.4, Inerty 2.0, Tailwinde, Laravelli, PHP 8.5, Postgres 17 v rámci databáz, Redis a beží to celé v Google Cloude. Beacon je napísaný v Raste, má žiadne external dependencies, je menší ako 5 MB, žerie menej ako 50 MB memory, vo väčšine prípadov menej ako 14 MB, odsledované dlhodobo. Na jednom mojom serveri je to okolo 14 až 16 MB. Nežerie prakticky žiadne CPUčko ani v prípade, že využívate vCPUs. Bezpečnosť, ako som povedal, je tam využených niekoľko layerov. Asi to netreba celé okecávať. Dobre, poďme si dať rýchle quick demo. Takže, poďme si oddemovať, ako teda táto celá aplikácia funguje. Principiálne je to veľmi jednoduché. Samozrejmosťou je dvojfaktor, je zapnutý by default. Do budúcna pribudnú samozrejme aj passkeys a passwordless login. A pre väčšie firmy samozrejme aj SSO a login. Dobre, ja som si vytvoril jeden deravý server na Google Cloude. Vytvorím si nový projekt. Tak, v rámci projektu, respektíve takto, keď sa človek prihlási prvýkrát, tak vidí default project, môže pracovať v ňom, alebo môže si vytvoriť vlastný, aký chce. Samozrejme, projekty sa dajú mazať, tento mazať nebudem, lebo tam mám svoje servere, ale principiálne, ak človek zmaže projekt, zmaže sa komplet všetko. Každý projekt má nejaké environmenty, to znamená, že viem si kategorizovať servere podľa konkrétnych environmentov a následne si potom filtrovať všetky metriky podľa týchto environmentov. V rámci servers vidím nič, lebo žiadny nemám, tak si poďme rovno prvý nainštalovať, hodíme ho do produkčného environmentu. Zoberieme si, ja tu mám takúto konzoličku, toto je z predchádzajúceho servera, moja chyba. Toto je prezentácia. Tak, jo. OK. Takže tu sme na tom mojom serveri, kde mám deravú aplikáciu a zle všetko nastavené a nainštalujeme Glitchword Beacon. Inštalácia je takto jednoduchá. A hotovo. Keď ja pôjdem do opt Glitchword a pustím si Glitchword Beacon version, tak vidíme, že máme Glitchword Beacon vo verzii 0.5.4. Samozrejme sú nejaké veci, ktoré viem púšťať aj manuálne. Všetko je cez help alebo dokumentáciu v rámci portálu. Keď refreshnem túto stránku, tak sa mi tu už vulnerable VM zobrazilo. Je to Ubuntu 22.04, tu je IPčka a tu je vlastne hostname. Čo ja viem robiť, samozrejme viem si to premenovať. Test server. A potom vlastne sa bude všade zobrazovať ako test server.
a ten hostname ako druhý. Tak, čo vidíme hneď na začiatok? Vidíme, že potrebujú nejaké balíčky operačného systému, aktualizáciu. Máme aplikáciu s kritickou zraniteľnosťou a za posledných 24 hodín prišiel jeden alert a bude to, predpokladám, je to len to, že sa pridával sudo user, ale to je kvôli inštalácii v rámci Google Cloudu. Keď sa pozrieme ďalej, čo tu vidíme, tak vidíme tu recommendation na fail to ban. Ja ho viem teda nainštalovať a on sa automaticky potom checkne, či existuje alebo nie, tak kľudne si ho môžeme nainštalovať a zároveň ho viem aj dismissnúť s nejakým reasonom, prečo som to dismissol. Môžeme ho nainštalovať veľmi rýchlo, aby sme videli, ako to celé funguje. Mali by sme mať hotovo. Skopírujeme jail. Tak. OK, vidíme, že je nainštalovaný, ešte stále už asi zbehol jeden loop, zatiaľ ho nedetikuje ako running, takže musíme pustiť dva nové skeny. A myslím, že report. Ja. Good. Fail to ban máme nainštalovaný, notifikácia zmizla. A teraz tu máme ďalšie teda. V rámci Install OS Packages vidíme všetky package, ktoré sú nainštalované na operačnom systéme. Node. Viem sa pozrieť, teda, že či majú nejakú dostupnú aktualizáciu alebo nie. Viem teda zároveň pustiť teraz aktualizáciu v rámci servera, čiže apt update a apt upgrade. Kým toto potrvá, tak si prejdeme ďalšie. Vidím App Security. A ako môžete vidieť, tak je tu moja React to Shell Vulnerable aplikácia, ktorú mi automaticky hneď zdetekovalo, bez toho, aby som čokoľvek nastavoval. Potom vidíme Security Assessment. Opäť, toto je CIS benchmark, kde vlastne je mnoho nastavení, ktoré by mali byť. Ja si len vyžiadam scan a Beacon sa postará o to, že sa to automaticky vyskenuje. To znamená, že budem vedieť, ako na tom som. Už to tu vidíme. Beacon už zbehol. Vidím, že mám security score 38% a tu vidím všetky problémy, ktoré mám. Tu by som mal byť vlastne compliant, to znamená, že môžeme skúsiť fixnúť napríklad túto jednu. OK, ešte raz kliknem na ten Steam. Tak ja. Fixujeme tento jeden problém a teraz, keď ja spustím compliance scan, compliance, ja. A tak teraz, keď sa pozriem, refreshnem, tak vidím, že pas. A v podstate mne stačí len zistiť si, čo tieto veci robia, respektíve tuto to vidím, ako by to malo byť nastavené. Následne skopírujem remediation command a takto viem dosiahnuť až 100% secure service. Môže sa stať, že napríklad máme permit root login. Môže sa stať, že ten root login z nejakého dôvodu potrebujem. Ja viem dať skip a následne viem aj povedať, že prečo. Prečo je dôležité mať tu tento skip a reasoning? Je to preto, že v podstate v ďalšej verzii bude už aj compliance a audit report. To znamená, v tom reporte bude vidno všetko, čo aplikácia Glitchword hovorí, že by človek mal použiť a zároveň či to použil alebo prečo to nepoužil. Fail to ban, ten nám len hovorí, tu sú len dáta z fail to banu, zatiaľ tam nič neprišlo. V rámci eventov tu si vieme nastavovať všetky možné eventy, ktoré chceme sledovať a reportovať. Logy sú logy čisto beaconu, to znamená, keď si ich stiahnem, tak viem, čo ten beacon na pozadí robí. Čiže vidím, že on tam niečo oskenoval. Potom permissions sú pre tých userov, keby tu mám niekoho ďalšieho v týme, tak mu viem nastaviť role na tento server alebo čo môže a nemôže na tomto serveri robiť. Ako vidíme, stále tu je tento update. Je to preto, že vlastne tieto dependencies sa kontrolujú v hodinových loopoch. Čo ja môžem spraviť na zrýchlenie, tak je scan apps. Malo by to byť v poriadku a po oskenovaní by tu už táto notifikácia by mala zmiznúť. A nie, tak ešte 4 package nie sú updatenuté a nie jeden. OK.
Už je to, OK. Chvíľku to trvalo. Takže jo, vidíme, že vlastne toto zmizlo. Vidíme, že tu máme aj delavú tú aplikáciu. Čo ja môžem zase spraviť? Viem o tom, viem rýchlo vojsť do toho priečinka. Ja sa dám zase ako Luboš CD, vôjdem do Reactu Shell, čo mi vlastne ukazuje, že kde sa tá aplikácia nachádza. Robím npm audit fix force. Potenciálne by to mohlo fungovať. Neviem, či tá aplikácia je ready na to, aby bola updatenutá. Každopádne, keď ju updatenem a urobí sa opäť raz zbehne scan dependencies, OK, tak to nejde updatenúť, ale to je jedno. Takto by som to samozrejme ani nerobil. Robil by som to tak, že to upravím u seba lokálne a aplikáciu deploynem na server. Ale viem, kde tá apka sa nachádza a aké má problémy. Security assessment, to už sme si prešli. A to je principiálne zatiaľ všetko. V prípade, že by sa objavil napríklad reverse shell na mojom serveri, tak to viem extrémne rýchlo odhaliť a vieme si to napríklad pozrieť. Zistil som, že v rámci eventov som mal vypnutý reporting na reverse shelly, ale v sekunde, keď sa objaví reverse shell na serveri, tak automaticky zistím, odkiaľ sa zobral, cez akého usera a všetky potrebné info a zároveň aj vidím spôsob, ako sa ho zbaviť na mojom serveri, že v podstate viem ho zabiť a to je tá najrýchlejšia cesta. Následne môžem začať investigation. Čiže v podstate vidím aj takéto veľké varovania. V rámci errorov a alertov, tak ja vidím, že tu prišiel tento reverse shell. Tu vidím celý backtrace k nemu, ako sa vôbec spawnol, kam smeruje a teda vidím v podstate všetky info potrebné k tomu. Incident resolution je cez klasickú investigation, to znamená, viem si k tomu dať komentár, v tomto prípade len uložím ako test. V prípade, že by som mal viacero problémov na serveri a viem ich proste rezolvnúť všetky naraz. Keď sa pozriem sem, tak reverse shell som zabil úspešne, už nebeží, takže je to safe. A to je asi všetko. To je všetko. Keby boli nejaké otázky, píšte. Píšte na mail alebo volajte. Ešte quick disclaimer k alfe. Tak ako som povedal, Glitchword je momentálne vo fáze alfa. Momentálne je to zadarmo.